Ahojte priatelia, na kanáli Willer vám dnes ukážem, ako opraviť chybu, keď máte pripojený internet kábel, ale nemáte prístup k internetu. Existuje niekoľko možností. Kliknite pravým na ikonu internetu, otvorte nastavenia internetu. Tu zmeníme nastavenia adaptéra. Pravým kliknite na fungujúci adaptér. Vlastnosti, vyberte IP verziu 4, kliknite na vlastnosti a zadajte tieto čísla. 8888888844. Kliknite OK, skúste internet. Ak nepomôže, vráťte sa späť. Tu je nástroj na riešenie problémov s internetom. Spustite ho a čakajte, či to pomôže. Ďalej tu môžete resetovať nastavenia internetu. To reštartuje PC a môže to pomôcť. Môžete tiež cez vyhľadávanie nájsť správcu zariadení. Tu nájdete sieťové adaptéry. To sú všetky naše internetové adaptéry. Prvý nás zaujíma. Kliknite na aktualizovať ovládače, možno sú nové. Ak to nepomôže, kliknite pravým a odinštalovať zariadenie. Potom pravým kliknite na adaptéry a vyhľadať nové zariadenia. Potom reštartujte počítač. To je všetko. S vami bol Vajlar. Lajkujte, odoberajte kanál. Všetkým prajem pekný deň a veľa šťastia. Dovidenia.